Zdravím ťa pri sledovaní relácií Hybob Reality aj v roku 2013. Dnes sme si do štúdia pozvali Miša Bieleho, ktorý nám prezradí o... Aký mám veľký kokot. Aj niečo o svojom albume a takisto aj o novom chystanom projekte 4D. Mišo, čau, ja ťa vítam. Čau, starý, čau. Čakaj, musím si vybrať otázočky na teba. Nejaké mám to tu, všetko. Tak to. Ruksačík, popič. Ruksačík som vychytal, však. Popič. No. Pre tých, čo ťa nepoznajú, tak sa nám predstav. A hneď nám aj povedz, že kedy si sa prvýkrát dotkol mikrofónu a začal si robiť hudbu. Keď ma nepoznáte, volám sa Mišo Bielý. Robím hudbu už asi 6-7 rokov na Slovensku. Prvýkrát som sa dotkol svojho kokota, teda mikrofónu, keď ma oslovil DNA pri prvom albume Trojové menšiny. Nepamätám si, jak to volalo. To je jedno. Takže tam on ma vlastne oslovil, aby som naspieval im refrén. To sa stalo a potom ma postupne začali oslovať iní interpreti zo slovenskej špičky hip-hopu a tak som pomaličky sa prepracoval až sem. Prednedávno si vydal svoj debutový album Retro, tak nám troška objasni, prečo ten názov Retro. Retro je to preto, lebo robil som na tom už tak dlho, že tie, tomu som sa chcel dostať. Že tie veci už pomaličky boli pre mňa také retro, lebo najstaršia vec má asi 6 rokov na tom albume. Takže bol to veľmi dlhý proces, ale som rád, že som to zvládol. Je to vonku, je to mix rôznych žánrov, ktorý mám rád. Je tam trošku R&B, je tam soul, je tam aj dokonca aj rock, trochu aj takej tanečnej hudby. Je tam úplne všetko, čo mám rád v podstate, tak som tak dal do jedného. Aké sú ohlasy na album zatiaľ? Ohlasy sú super, bábky vykrikujú na zastávkach, že yeah, retro baby. Ľudia si to chvália, idú si tu, som rád, že som sa mi podarilo osloviť aj iných ľudí ako doteraz. Takže som veľmi spokojný s tým. Teraz si dáme otázku z Facebooku o tvojich fanúšikov alebo hejterov. Dá podľa tých hejterov. Čaute, ty kurni. Počkaj, toto musím poklikať. Klikaj, vyberaj. Tak Davidko D sa ťa pýta, že... Čau, David. Čo znamená skrátka 4D napríklad? K tomu sa ešte dostaneme, ale môžem nám to... 4D... Neviem, či o tomto projekte môžem vôbec niečo prezrázať. Zatiaľ to necháme tak, že je to 4D. A čoskoro sa dozviete všetci viac, takže asi to oko. Nechcem o tom ešte moc hovoriť, je to také kvázi ešte tajné, ale čoskoro už bude všetko objasnené, takže... Zostaneme pri tejto téme a jak vznikla táto vlastne komplikácia týchto umelcov. Komplikácia či kompilácia? Kompilácia. Pohode. Tak, jak som už spomínal, DNA ma vlastne oslovil prvý, aby som naspiel refrén a... S Danom, vlastne aj s Danom sa poznáme už 15 rokov, takže my sme starí dobrí známi. Keď som ešte býval v Londýne, tak obidva chvíľu boli u mňa, takže sme si aj honili dosť často. Takže poznáme sa dosť blízko a Gabod je tiež producent, s ktorým pracujem už, neviem, asi 5-6 rokov a je to podľa mňa jeden z najlepších takých tých rapovárem i producentov tu na Slovensku. Dobre sa mi s ním robí, takže my sa všetci vlastne poznáme. Dena tam nahrával album, Dano tam vlastne nahrával album, ja som tam nahrával album. A nič, a bolo na čase proste to dať nejak dokopy. A tak sme to dali a čoskoro bude album 4D, bude to silné, tak sa nejaký mesiac, kedy vyjde tento album aspoň, to by si nám mohol prezradiť. Provizorne sme dali čo? Apríl či marec? Ja by som už nemal hovoriť termíny, lebo ja už som dal 3-4 termíny a potom nevyšli. Ale tým, že sú v tom zainteresovaní aj chalani, tak predpokladám, že apríl to, jak sme slúbili, tak to aj bude. Áno. Určite. Môže zobrať moje slovo na to. Tak vráťme sa späť. Okay. Dočkáme sa aj nejakého videa, čo sa týka tvojho albumu Retro. Ten prvý som vydal asi pred 3 rokmi. Áno. Ten s tými baletkami, čo sa vôbec nepodobal na žiadneho amerického interpreta. Teraz akurát som natočil k skladbe Strátený s Okim z Čiech, ktorý vlastne zo Slovenska, ale on žije v Prahe, tak čau Oki. Už to robíš mesiac, mohol by si to už konečne ukončiť. Takže ten klip čo skoro vyjde, ono. A plánujem potom ešte jeden ďalší. Máš za sebou kopu hosťovačiek na všelijakých albumoch. Medzi ne patrí aj so Separom, hosťovačka na jeho albume. Jak sa ti s ním robilo? A prečo si nevystúpil na jeho krste? Robilo sa mi s ním super, až na to, že sme sa nikdy nestretli v štúdiu, lebo ja som tú vec nahral asi pred 2 rokmi, ten refrén, a to vlastne bolo u Geboda nahrávané.
A tá vec tam proste ležala a prášilo sa na ňu a on ju nejak odprášil a dal tam rap. Ale však my sa poznáme veľmi dobre, Separ je cool chalán, cením jeho album, cením, jak rapuje. Takže tak. Ale nerobili sme spolu štúdio. To sa stáva. Shit happens. Vieš nám povedať nejakých svojich obľúbených interpretov, či už slovenských alebo zahraničných, ktorí ovplyvňujú tvoju tvorbu? Tí slovenskí moc neovplyvňujú moju tvorbu tým, že bohužiaľ tu není nejak veľa interpretov, čo by robilo hudbu, ktorá mne sa páči. Ja som hlavne tak vyrastal na hip-hope a R&B a veľa soulu, takže ľudia ako D'Angelo a Jill Scott a Music Soul Child, 112 a Jagged Edge a takéto kapelky, to sú také srdcovky, ktoré ja dodnes stále počúvam. A zo slovenských je to niekto? Také, čo ho podporuješ? Desmond, alebo... samozrejme a potom... Tam ťa nájdeme tiež na albume. No, vieš čo, bohužiaľ, tu sa nerobí taká hudba, ktorá by sa mne moc páčila, bohužiaľ. Okrem samozrejme hip-hopu, ktorí tu sú dobrí interpreti, a však to sú tí, s ktorými aj pracujem. Moc sa tu nerobí taká hudba, ktorú ja by som chcel počúvať, takže tú slovenskú scénu moc nejak nejdem, čo sa týka hudby. Na albume sú rôzne témy, ale najviac témy tam o ženách. Je to tak, máš frajerku, alebo si jej zbalí kufre, jak si to spomínal? To už bolo. Nie, teraz mám frajerku a som úplne šťastný, jak nikdy predtým. Na akom základe vznikla táto téma? Teraz, ktorá konkrétne? Hovno v kufri. To je tak, to si nechám pre seba asi, ale tak... vzniklo to. Dobre, môžeme ísť ďalej, ideme na otázku z Facebooku. Typek sa ťa tu pýta, vôbec neviem čo, úplne som to zabudol, ale... Tak to skús prečítať, možno si spomenieš. Ale vrátime sa k tomu. Počkaj, ja to nenájdem. Jaj, otázečka, že či si chodil na hodiny spevu alebo si samouk? Samouk vo všetkom, aj v hudobných nástrojoch, na ktoré hrám. Všetko prišlo tak prirodzene. Gitara, klavír, basa, hlavne bicie, to je môj najľúbenejší nástroj. K tomu aj DJing, čo veľa ľudí nehovorí o tom, že to je hudobný nástroj, ja si myslím, že je. Takže tak z každého rožku trošku, no. Tu mám takú zaujímavú otázku, že na albume spomínaš aj trávu. Uh-huh. A si za legalizáciu, alebo jak sa stávaš tejto rastliny? Som za dekriminalizáciu, určite. Lebo myslím si, že na Slovensku je to úplne prehnané, jak to tu funguje. Ja som žil 17 rokov v Londýne a toto je úplne mimo, čo sa tu deje. Hlavne, keď ideš 50 km za vedľajšiu zahranicu, do vedľajšej krajiny a tam už pomaly to je legálne, tak mi príde úplne absurdné, že tu na chalanov za jedného jointa proste zatvárajú a robia hlúposti. Že či vieš variť? A čo by si nám navaril, keby sme došli k tebe na návštevu? Sme ťa videli v komerčných reláciách. Bol som v jednej nemenovanej relácii. Ja si osobne myslím, že neviem vlastne moc variť, ale niečo dokážem spraviť. Ja. Takže vajca s rožkom. Vajca s rožkom. Vajca s rožkom. Ne, tak vieš, dojdi niekedy, síce ťa moc nepozývam, ale dojdi a niečo ti spraví frajerka. Dáme si ďalšiu otázku z Facebooku, že Michal Pandemeliš, že kde si o tebe čítal, že si robil texty rôznym interpretom a či prezradíš komu napríklad? No jasné, kľudne prezradím. Kulimu z Desmondu a Tasslerovi. Čau, Ivan. Ne, tak ja to je takto, nerobím iba texty, aby bolo úplne jasné, hej. Ja vlastne vymýšľam songy. Doma do klavíru, do gitary. To znamená, že tam sú aj melódie, je to rytmika, sú základné kila, takže ja vlastne vymyslím, dajme tomu nejakú skladbu, s ktorou dojem do štúdia a niekto mi pomôže zhudobniť. Takže takto funguje. A napísal som už takto skladby, tým pádom nie iba texty, ale aj melódie a samozrejme aj hudby spravil pre, ja neviem, Nelu Pociskovú, Tínu, Moniku Bagárovú, Barsto. S Tomím teraz niečo riešim. S Monikou sme bol aj v klipe teraz, netočili ste klip? Teraz sme točili, teraz vyjde nový klip, ale o tom ešte akože nikto nemá vedieť. Má to dojsť ako prekvapenie. Ale tiež by už mal byť právený, vyzerá to fajn, teda nevidel som ho, ale vyzeralo to tam fajn, takže predpokladám, že aj fajn bude, no. OK. Máme tu vyhodnotenie súťaže, kým si Mišo, počkaj, Mišo pripravíš. Dobre, ty koľko to je to najhoršie, toto fakt. Máme tu vyhodnotenie súťaže z minulého dielu.
Veca vás pýtal niečo, neviem už ani čo, ale viem, že správna odpoveď bola 2 roky prázdnin. A jeho podpísané CD-čko získava Martina Kovačová z Košíc. Gratulujeme. A samozrejme máme tu aj novú súťaž o Mišov podpísaný album. Mišo, daj nám otázku. Čo som nepodpísal, ale o koľko zjebem spielne. Poď, kým sa nezjebem. Poď. No. Daj otázku. Za ak dlho sa zjebem z tejto sedačky? Je moja otázka. Dobre, skús to. Koľko hosťovačiek... Vytliskajte si to. Koľko hosťovačiek na tom albume? Správnu odpoveď pošleš na hibobreality@streetcom.sk a v budúcom dieli ťa vyžrebujeme a získaš toto namakané CD-čko Mišo Bielý Retro. Yeah, baby. Ako každý host, tak aj ty si pre nás pripravil nejakú skladbu, ktorú nám tu zahráš live. Uh-huh. Tak čo to bude? Prezrať nám. Neviem ešte sám. Fakt neviem. Niečo dáme. Niečo dáme? Niečo dáme z albumu určite. Ale možno aj cover nejakýho, neho, Tassler alebo niečo. Môžeš, páčo. No Nedvedovco, keď už mám Španielko, to je bolo super. Tak si to uži. Live Hip Hop Reality, yeah. Mišo Bielý. Pomaličky sme sa dostali k záveru a konečne si sa normálne usadil. Ja ti ďakujem, že si došiel a prijal pozvanie do nášho štúdia. Díky. A teraz máš svojich 30 sekúnd na túto kameru povedať svojim fanúšikom a heterom, čo máš na srdci. Čokoľvek. Čaute. Nič, zdravím vás. Chcem vám povedať, že ak ešte nemáte album, tak si ho určite kúpte, podporte, lebo inak sa to nedá robiť. Som rád, že tí, čo ma podporujú, že sú za mňou a tí, čo hejtujú, tak môžete mi lízať vajca. A ja budem stále robiť to, čo robím, ideme ďalej, máme nové projekty pripravené, nové klipy, nové albumy. Tešte sa. Že to bol Mišo Bielý, brácho. Čau, bráško. Čauko. Čau. Sleduj, Refresher, okay, Hip Hop Reality. Počkaj, Krištál. Krištál. Krištál, ukáž, musí ukáž Krištál. Krištál. Tak. Krištál. Krištál, baby.